Dobrý večer, milí priatelia. Vítam vás srdečne pri priamom prenose s prostredníctvom internetu vďaka novej sociálnej siete Mikam. Je to prvýkrát, nemohla som naštartovať, takže prepáčte mi, že meškám pár minút, ale dúfam, že už ďalšie problémy nebudú a že ma budete veľmi dobre počuť. A teraz už k vlastnej téme prednášky. Totiž, ak chceme byť zdraví, plný energie a optimizmu, každý z nás by mal začať s veľkým upratovaním vo vlastnom tele. Toto hlásam všade, kde chodím, mám to z vlastných skúseností a vrele to odporúčam. Preto som aj zvolila túto tému ako prvú zo série, ale predtým, ako budem hovoriť o detoxikácii, priamo o detoxikácii, o očiste organizmu, ktoré ináč je uverejnené v knižke Detoxikácia organizmu, môžete sa tam viac dočítať o tom, tak chcem vás upozorniť, že ako je nebezpečné, keď nevenujeme tejto časti nášho života pozornosť. Totiž prečo? Pri nezdravom stravovaní, nadmernom prejedaní sa a nesprávnej kombinácii potravín, čo mnohí praktizujeme, zvyšky potravy sa ukladajú v tkanivách nášho tela vo forme tuku a výsledkom samozrejme je potom obezita. Ďalší problém je, že časť jedla ostáva nestrávená, nasleduje jeho hnilobný rozklad v črevách, vytvárajú sa rôzne jedovaté látky a to sú vlastne pôvodcovia našich chorôb. Odvod odpadových látok preto je prvoradou úlohou pre zachovanie, respektíve zlepšenie zdravia. Bez tohto kroku nebudeme úspešní. A v téme uvádzam ako návrh, že budem hovoriť o probléme zápchy. Je to téma, ktorá sa veľmi málo o tom hovorí, hanbíme sa za to, ale pritom mnohých nás to súžuje a dôverne ju poznáme. Nieraz nás zaskočí, objaví sa nečakane, strpčuje nám život, napríklad niekoľko dní počas dovolenky alebo v iných situáciách stresových a mnohokrát nevieme prečo, kde sme urobili chybu. Často ale žiaľ mávneme rukou situácii dostatočnú pozornosť. Bagatelizujeme naše problémy s črevami a považujeme ich za normálne, síce znepríjemňujú nám život, ale sú to súčasťou nášho života a zmierime sa s tým. Ale treba si uvedomiť, že v podstate, keď sa tak na seba, okolo seba pozrieme, tak mnohí z nás sú vlastne chodiacim skladom jedov a odpadu. Je to tvrdé slovo, ale musím to otvorene povedať. Totiž zápcha spočiatku ani nie je choroba čreva, ale skôr varovný signál, že s našim tráviacím systémom niečo nie je v poriadku. Upozorňuje nás, že potrebuje našu pomoc. A preto netreba čakať. A treba sa aktívne k riešeniu problému pristúpiť. Totiž dobre fungujúce, zdravé tráviace ústrojenstvo je životne dôležité pre celkový dobrý zdravotný stav človeka. Hovorila som, že existujú akutné stavy, akutná zápcha, tá nie je nebezpečná, keď sem tam nás prekvapí. A keď sa znova dostaneme do pravidelného rytmu každodenného vyprázdňovania. Horšie je to, keď sa stane chronickou. A je to už vážna choroba a v tomu ešte zákerná choroba čreva. Prečo zákerná? O chvíľočku budete počuť. V mnohých prípadoch si ju sami zapričinujeme. V prvom rade nesprávnym stravovaním, nedostatkom vláknin v strave. Potom nepravidelným vyprázdňovaním. Často ponáhľame sa do roboty a náš biorytmus, ktorý nám hlása, mali by sme dodržať vyprázdňovanie, ignorujeme.
No a samozrejme mnohí veľmi málo pijeme tekutín. Toto sú také tri základné príčiny. Samozrejme, že je ich celý rad ďalších. No čo nám vlastne nastáva? Pohyb čriev sa spomalí. Hrubé črevo sa stáva lenivé. Hovoríme, že peristaltika je na bode 0. A tým pádom sa spomaluje aj prechod stolice cez to črevo. No a potom, čo nastáva, že v hrubom čreve sa vstrebáva väčšie množstvo vody, ako by malo normálne. Trávenina schustne, ostávajú zvyšky nestrávenej potravy, odlúknutý črevný epitel a baktérie. No a čo je výsledok? Výsledkom sú bolestivé vyprázdňovania, ktoré určite mnohí poznáme. Mnohí si však neuvedomujeme, že zdravý žalúdok a zdravé črevá spolu úzko súvisia. Ak napríklad žalúdočné šťavy nie sú schopné potravu úplne stráviť, tak tá potrava prechádza tenkým črevom nedužitkovaná. Ukladá sa na stenách i v záhyboch čriev a takmer ju zamuruje. Zamuruje ten vstrebávací priestor tráviaceho systému. Totiž prvé je rozloženie potravy a druhé veľmi dôležitým krokom je vstrebávanie tých živín. A táto fáza vlastne je oslabená, lebo teda funguje len povedzme na 50%. Samozrejme to potom vyvoláva pocit nedostatku živín a organizmus nás signalizuje, mozog signalizuje, že sme hladní, že potrebujeme viac jesť a dostávame sa do začarovaného kruhu a priberáme na hmotnosti. No, tá nestrávená potrava, ale tá sa musí dostať von. A ak sa nedostane von, tak sa hromadí aj povedzme v záhyboch, najmä hrubého čreva, totiž hrubé črevo nie je hladké, má klky. A medzi tými klkami, tým sa vlastne priestor toho hrubého čreva zväčšuje, tak sa vlastne tam usadzujú tá tuhnúca hmota a hovoríme tomu kalové kamene. A tam po celé roky to zahníva. Predstavte si asi také niečo ako potrubie, vodovodné potrubie, ktoré po rokoch je zanesené vodným kameňom. Ten otvor sa zmenšuje, až nakoniec voda vôbec nepretečie. A to môžeme skutočne prirovnať nášmu hrubému črevu.